Areál materskej školy na Jurkovičovej ulici v Prešove je už ohradený. Malých škôlkarov aj školský majetok chráni 370 metrov dlhé oplotenie. Pôvodná podmurovka dostala betónové čiapky, vymenené boli aj stĺpiky. Pribudli dve brány pre vozidlá a tri ďalšie bráničky pre peších. Súčasťou oprav bolo aj vybudovanie nového prístupového chodníka. Vďaka novému plotu by mali byť deti viac v bezpečí. Jeden z rodičov si ale myslí, že toto oplotenie dlho nevydrží a škôlke by viac pomohol betónový plot. Aspoň po 15 rokoch tu konečne pribudol. Je schopné mesto tu dodať ten plot po 15 rokoch. Takže dúfajme, že aj vydrží dačo. I keď si nemyslím, že je práve na tento akože okolie Sekčova, že ten plot vydrží dlho, lebo je iba taký jednoduchý. Že mali skôr investovať do niečoho odolnejšieho. Lebo tomu dávam akurát tak 2 roky. Iných rodičov dokončené dielo potešilo a teraz cítia väčšiu istotu. Myslím, že už to bolo na čase oplotiť škôlku a deti budú viac v bezpečí, takže sa tešíme. Mesto investovalo do oprav takmer 30 000 eur. Výsledkom je bezpečnejšie prostredie pre škôlkarov. Pre TV7 Miroslava Baranová.